Takže aj ja? Vážení dospelí, aj vy, milé deti, počúvajte pozorné tieto holé vety. Čas nám letí rýchlo, jak voda tomto jarku. Zas nám to si kalendári pridal ďalšiu čárku. Tento nemá na plastiku, ráta vrázky na čele, z roka na rok sa nám tašie stáva ráno z postele. Keď to ale ščítame, není to tak špatné. Štát nám síce dvíha dané, no my krandeme štátu. Volíme sa každý deň, Pane Bože nad nami, ochranuj nás od somárov aj japonského tsunami. Morenu nám zlany, potok zebral dole k moru. Poslala nám svoju šéfku, Mojsejovú noru. Vítaj, drahá, Škvarka. Zatancuj si na tyči. Jakubko. Trošku si tu podkúrime. Modro. Neprídu hasiči. Urob nám aj striptýž trošku. Odlož bundu zimnú. Kristínka ti za ejáka hokejovú hymnu. A keby ta počas tanca dole v krížoch seklo, pošleme ta do Líbie. Tam si bude 100% dostatočné teplo. Vážení dospelí, aj vy, deti malé, ďakujem vám za pozornosť. Stretneme sa v bare. Kajka, to není brucho. Teraz sú zapálili. Pozri, už horí.